V záblesku jarných lúčov už v celom sade rozkvitli púčky snehobielých kvetov čerešní a ich plné kališky šíria jemnú vôňu sladkého nektáru. Vtedy pilné robotníčky družstevného včelárstva v hornom bare naplňajú rozkvitnutý sad bzukotom. Pracovníci zo zväzu včelárov navštevujú družstevníkov, aby im poradili. Po dlhej zime prekontrolujú všetky rodiny a keď je potrebné, chemickým prostriedkom predchádzajú vzniku roztočovej nákazy. Takto zabezpečujú už na jar dobrý zber sladkého medu.